som sa akurát vrátil z futbalovej misie s Jamesom Bannonom a vidíte, takto som dopadol. Chcem ti povedať, že táto kniha je naozaj jeden veľký adrenalín, jedna veľká jazda, či už máte radi futbal alebo nie. Keďže ja mám rád futbal, tak pre mňa to bol ešte väčší zážitok. Futbalová misia je príbeh policajta, ktorý sa inklinoval medzi tvrdé jadro millwallských fanúšikov a jeho úlohou bolo zozbierať čo najviac informácií o cieľových vodcov tejto skupiny. Spolu so svojím priateľom Chrisom, Garym a Charliem sa vybrali plniť túto misiu, ktorá trvala bezmála 2 roky, pretože potom bola zrušená kvôli tomu, že sa uberala už nesprávnym smerom a nie vždy bolo celkom jasné, kto je chuligán a kto je policajt. Začína táto kniha detstvom tohto hlavného hrdinu, ktorý sa stal policajtom, paradoxne, pretože svojho otca nemal rád práve preto, že bol policajtom, ale zistil, že nemá nejaký vzťah k učeniu a polícia bola pre ňoho nejakým východiskom. Medzi ostré jadro millwallských fanúšikov sa dostal, keď mal zhruba nejakých 21 rokov a strávil s nimi 2 roky. Bolo vidieť, že sa dostal medzi tú najtvrdšiu skupinu a chodil na zápasy, dokonca sám dokázal viesť tie najväčšie zvery. Bol na čele kadejakých bitiek, spisoval o nich záznamy. Dokonca dospel až tak, že začal obhajovať týchto najtvrdších fanúšikov pred políciou a spisoval kritické články na zásahy polície. Dokonca sa aj zamiloval do jednej priateľky, jedného z tých vodcov millwallského jadra, takže naozaj už jeho súkromný život a život policajta sa sklbil do jedného a bola to jedna veľká divoká jazda. Do istej miery mal šťastie, pretože spolu so svojimi kamošmi museli ukončiť misiu s príkazom zhora, pretože kto vie, ako by to dopadlo, keby sa museli priznať týmto fanúšikom, že naozaj nepatrili k tvrdému jadru, ale boli len nasadení. Táto kniha je taká rázna, tvrdá, hlavne preto, že sa odohráva v 80. rokoch, kedy naozaj to doslova vrelo na štadiónoch v Anglicku a pokiaľ máte rádi teda toto prostredie, pokiaľ máte rádi príbeh, drsné veci, život, chcete vedieť, ako to fungovalo v tých rokoch, tak naozaj futbalová misia je jedno veľké dobrodružstvo a určite vám ju odporúčam. Aj tým, ktorí futbal nemajú až tak v láske, tak určite si prídu na svoje. Trochu by som skritizoval jazyk, ktorý je tu použitý. Slovenský preklad je naozaj mi nesedí na toto. Určite by sa mi hodil viac český slangový jazyk, ale slovenčina je navyše nedobre postavená. Je tu veľa nespisovných slov, čo by až tak nevadilo, ale keďže nejde o rozprávanie postav, ale rozprávača, tak naozaj by to tam nemalo čo hľadať. Ale inak nemám žiadnu výhradu k tejto knihe a aj samotná osoba Jamesa Bannona je zaujímavá, pretože po tom, čo skončil túto misiu polície, tak začal podnikať v súkromných aerolíniách, stal sa hercom, stal sa komikom, takže naozaj jeho život je veľmi zaujímavý. V súčasnosti pracuje v jednej nadácii a povedal, že mal teda veľký problém s napísaním tejto knihy, pretože všetky tie emócie sa mu vracali a ten adrenalín v ňom stále vrel a povedal, že tie 2 roky si naozaj veľmi užil a myslím si, že my ako čitatelia si ich môžeme užiť spolu s ním, takže Millwall do toho.